No, tých musí byť maximum, ale nie tak, aby tá forma sa rozsypala. Takže musí to byť vždy nahrané a vyvážené. Traslavými pohybmi tam mám, pretože ruka oko nie je až tak presné, mám záruku, že ťahám najkolnejšie a teraz to, čo som narušil, dávam naspäť na miesto. Mimo toho, že budete vidieť to, ako ľahko odstránime tie polopevné útvary tých mechanických pevných nečistôt. Odlejeme to tak, že nalejem, alebo pokúsim sa naliať tak, aby ten stred bol najvyšším bodom toho, čo nalejem. A budete pozorovať to tuhnutie. Isto dodáme troška sem, aby ste to lepšie videli. Takže 750 stupňov máme to nad liacou teplotou, teda máme čas si to pozrieť. Tie nečistoty vidíte na povrchu voľným okom. Naviac aj tie oxidy sú vlastne zábranou pre ďalšiu oxidáciu, aj keď nie 100%, lebo je to fólia. Ona časom hrubne. Ale v každom prípade, v momente, ako to obnažím, vidíte, že vzniká. Tu vidíte, že je to polotekuté, veľmi tvárne, ľahko odstraním po tom úkone. Ale v momente odstránenia tam tie oxidy vznikajú. Neviem, či ich vidíte odtiaľ, ale časom už začne aj sa ten oxid sfarbovať. Vidíte, že pri tom pohybe toho kovu krásne tá oxidačná vlána tam je. No a samozrejme sfarbovať podľa tých prvkov, ktoré sa tam vyparujú. No a teraz sa snažím teda splniť to, čo som povedal. Pozorujte úbytok toho kovu pri tom tuhnutí. Že to, čo je najvyššie, vlastne bude o chvíľočku najnižšie. Teraz si to môžeme pozrieť. Zaformoval som to presne tak, ako tie prvé modely. Tie parametre strácajú, ešte je to krehké, tak musíme pomaly, takže je to forma len na jedno použitie. Trvalo. Áno. No a ešte len sme v tej druhej fáze, ešte musíme ďalej ten radiátor dostať. Sme si ho nerozbili. Teraz ho dám na stôl, aby sme si ho blízko pozreli.
Tu viac menej ide o tú demonstráciu toho správnej, alebo použitia správnej technológie. Som hovoril, že máme vysoko nad viacu teplotu, ten bol natavený. My sme